Naša populácia starne. O pár desaťročí sa Slovensko zmení na jednu z najstarších krajín v Európskej únii. Aký je potenciál seniorov? Využívame ho dostatočne? Téma aktívneho starnutia sa týka aj mladých ľudí. 17. februára sa 60 študentov z celého Slovenska zišlo v Bratislave na súťaži Innovation Camp. Akcia sa konala pod záštitou neziskovej organizácie Junior Achievement v spolupráci s Hewlett Packard Slovakia. Išlo o riešenie problému zameraného na seniorov a hodnotila sa najmä kreativita, inovatívnosť študentov, ich prezentačné schopnosti a práca v tíme. Študentov rozdelili do skupín. Podmienkou bolo, aby sa medzi sebou nepoznali. Okrem rýchleho zoznamenia museli spoločne navrhnúť projekt na zlepšenie kvality života seniorov za pomoci informačných technológií. Cieľom súťaže bolo podporiť inovatívne myslenie študentov, ale aj osvojenie si konceptu aktívneho starnutia. Čo ste so svojím tímom navrhli pre seniorov? Navrhli sme sociálnu sieť pre seniorov, ktorá umožňuje dôchodcom zapojiť sa do aktívneho starnutia prostredníctvom internetu z domova a takisto aj z vonkajšieho prostredia. O aké skúsenosti ťa táto súťaž obohatila? Prinieslo mi to skúsenosti s komunikáciou s novými ľuďmi a prácou v tíme, ktorú som doteraz nezažil a preto hodnotím pre seba túto súťaž veľmi kladne. Čo pre teba znamená účasť na tomto podujatí? Účasť na tomto podujatí mi priniesla mnoho skúseností, či už s prácou v tíme alebo komunikáciou s novými ľuďmi. Prvé dojmy boli určite negatívne, ale keď sme tam prišli, boli sme úplne nadšení, že sme sa tejto súťaže zúčastnili. Aké sú tvoje pocity z výhry? V prvom rade sme boli určite prekvapení, že sme vyhrali druhú cenu, pretože sme to vôbec nečakali, ale bol som v skvelom týme, v ktorom sme všetko zorganizovali úplne perfektne a nakoniec sme si odniesli domov super cenu. Aká cena to bola? Bola to farebná laserová tlačiareň v hodnote 200 eur. Čím bola pre teba súťaž zaujímavá? Mali sme možnosť pracovať s pracovníkmi z Hewlett Packard, ktorí nám veľmi dobre poradili, či už svojimi skúsenosťami alebo niečím iným. Bolo to dobre zorganizované, od začiatku až do konca bola super zábava, mnoho sme sa toho naučili.